Chcel by som vám povedať ohľadom témy monitoring Bocena Bieleho v okrese Stropkov, kde vlastne sa tej práci venujem už 10 rokov a 11 sezón sme sčítavali v 49 obciach Bocianov Bielých, konkrétne mláďata. Za tých 11 sezón sme spočítali 668 mláďat, kde bol ročný priemer 60 mláďat na rok. V roku 2012, ktoré bola naša prvá sezóna, bol ten rok najhorší. Kvôli zlému počasiu, kde vlastne boli obdobie búrok, kde 2 týždne vlastne v kuse vialo a tie mladé sa ani nevyliahli. A takisto aj náš globálny problém, kde vlastne milión plastu všade okolo nás, tak vlastne tie bociany si stavajú hniezdo aj z toho plastu, konkrétne textilné látky alebo sačky, ktoré nájdú na smetiskách, lebo aj tam sa zdržiavajú bociany. Vlastne si priniesli textilný sáčok na hniezdo a tam vlastne boli vajcia v jamke a preto sa nevyliahli, lebo stali vo vode. Najlepšie roky bol rok 2017 a 2022, kde sa v oboch rokoch vyliahli rovnaký počet a to bolo 72 mláďat. Všetky informácie ohľadom príletu bociana, počtu vyvedených mláďat zapisujeme na stránku www.bociany.sk, kde vlastne môžete vidieť všetky hniezda, či už sú obsadené, zaniknuté alebo potenciálne. Taktiež môžete tam aj vy prispieť, keď máte náhodou bociané hniezdo okolo svojho domu, tak môžete pozrieť, koľko mláďat tam je, alebo zaznamenať, kedy priletel a takisto si tam môžete napísať svoje meno. Úspešnosť hniezdenia závisí od potravy a takisto aj od počasia. Ako som vám už vravel, tak v roku 2012 bolo obdobie búrok, kde vlastne 2 týždne v kuse pršalo a preto sa nevyliahli mladé. Taktiež môže byť problém ten, že vlastne môžu byť veľké horúčavy a tie mladé aj po vyliahnutí sa môžu prehriať a z prehriatia omrieť. Druhým faktorom pre zahniezdenie je taktiež potrava, kde vlastne kvôli nedostatku potravy majú aj nižšiu znášku, čo sa týka vajec, alebo aj keď tú znášku majú väčšiu, tak potom je samica schopná vyhodiť jedno mladé z hniezda kvôli nedostatku potravy a radšej vlastne zachránia 2 alebo 3, ako keby mali mať 4 a všetky by uhynuli. Zaujímavosťou je aj to, že bocian prichádza až vtedy, keď vlastne je dostatok potravy a takisto aj ak v prírode platí, že stále musí byť viacej koristí ako predátorov, aby bol dodržaný zákon o ekosystéme. V prírode bocian zabraňuje premnoženiu drobných hlodavcov, taktiež škodlivému hmyzu tým, že vlastne on ho spotrebúva a je. A taktiež všetky tie drobné chrobáky, ktoré nestrávi, tak vlastne z toho je vývržok a tie vývržky vieme voľne nájsť pod hniezdom alebo na hniezde a vlastne keď spravíme rozbor toho vývršku, tak vieme zistiť, že čo ten daný bocian jedol. Bocian sa naje až vtedy, keď vlastne ten vývržok vyvrhne von a až vtedy sa vlastne môže nájsť. V celom pohorí Ondavskej vrchoviny sa nachádza 190 hniezd a do toho celku Ondavskej vrchoviny patrí aj okres Stropkov, kde vlastne disponujeme s 30 hniezdami. Ďalšou aktivitou je kružkovanie bociených mláďat priamo na hniezde, kde s pánom ornitologom Fulinom, ktorý je tiež členom SOSBIRDLIFE Slovensko, kružkujeme bociané mláďata. Kružkovanie prebieha tak, že vlastne na holeň upevníme 6-hranný čierny kružok s číselným kódom a podľa toho kružku vieme zistiť všetko ohľadom jeho vernosti hniezdu, ťahu alebo kde vlastne sídli. Počas tých 11 rokov sa nám vrátili 11 spätných hlásení, kde vlastne sme zistili, že bociany, ktoré boli kružkované nami, sú niekde v Nemecku alebo možno aj vo vedľajších dedinách, kde vlastne bol aj konkrétny prípad, kde bocian kružkovaný v Breznici, čo je okres Stropkov, bol odčítaný kružkom pánom Pienčákom v Kurime, čo je okres Bardejov. V okrese Stropkov sa doteraz kružkovalo 6 krát a označili sme 81 mláďat. Význam tejto práce spočíva aj v tom, že sa Stropkov už 10 rokov v rade píši tým, že majú 100% sčítanosť a tá 100% sčítanosť pomáha následne k celoslovenskému sčítaniu bocianov a v roku 2023 bude celoeurópske sčítanie bocianov, kde vlastne aj my pomôžeme našou prácou a taktiež sa chystáme, že sa zapojíme do sčítavania bocianov v celom Slovensku. V budúcnosti bude možné porovnávať hustotu populácie bocianov a je možné, že v dôsledku klimatických zmien prestanú migrovať. Druhý problém môže byť aj nedostatok potravy a že sa porušia potravinové reťazce v ekosystéme.